Picasso raz povedal, že dobrí umelci sa inšpirujú a najlepší umelci kradnú. A veľakrát dostanem otázku, že či existuje nejaký spôsob, ako tvoriť obsah rýchlejšie, aby nám to ušetrilo čas a získavať rovnako videní alebo dokonca viacej videní. Verím, že si klikol na správne video, dopozeraj ho do konca a rád ti ho predstavím. Nezabudnem na deň 26. január 2020. Vtedy som dobehol domov, šiel som si zapnúť pesničku a pamätám si, že zo všadiaľ na mňa vyskakovala jedna správa. Kobe Bryant toto, Kobe Bryant hento, Kobe Bryant. Asi už vieš, na čo narážam. Kobe, jeden z najlepších basketbalistov všetkých čas, spoločne s jeho dcérou cestovali helikopterou, ktorá nešťastnou náhodou spadla. A ja vždycky vravím, že toto bol ten deň, kedy sa celý športový svet zastavil a nikto tomu nedokázal uveriť. V tom momente som prvýkrát otvoril Wikipédiu, aby som zistil, že kto to vlastne ten Kobe Bryant bol, nielen ako basketbalista, ale ako človek. Kobe bol mega pracovitý. Už v 13 rokoch si vytvoril kill list. To bol zoznam hráčov či už zo sídliska alebo zo školy, ktorí boli v basketbale lepší ako on. On sa tam napísal na 57. miesto na tom zozname. A povedal si, že musí byť lepší basketbalista ako ten na 56. mieste. On si z klubu zistil, že koľko ten hráč meria, akým spôsobom hádže loptu, ako vysoko dokáže vyskočiť, analyzoval si, čo robil ten pred ním, aby to vedel okopírovať a ešte vylepšiť. Preskočme čas, až sa známy Michael Jordan stal cieľom Kobeho Bryanta, ktorý ako jeden z najmladších hráčov nastúpil do NBA, teda najväčšej ligy v basketbale. Zase, už v prvom zápase, kedy sa Kobe dostal k Michaelovi Jordanovi, sa ho pýtal, že počuj Michael, ako robíš tú otočku? Ako dokážeš hodiť loptu počas toho, že vyskočíš do vzduchu, otočíš sa a tak ju hodíš? Zvedavosť, tvrdá práca a učenie sa od lepších, to je Kobe Bryant. Michael tuším spomínal aj, že zo začiatku Kobe ho nenávidel, lebo strašne sa ho snažil ten Kobe kopírovať vo všetkom. Sú dokonca aj zábery z nejakých rozhovorov, kedy Kobe sa vyjadruje alebo má takú gestikuláciu ako Michael Jordan, ale neskôr to boli mega dobrí kamoši a Kobe sa vyjadril, že za väčšinu úspechov ďakuje práve Michaelovi Jordanovi. Dôvod, prečo ti to hovorím je, že učenie od lepších som si od Kobeho zobral a aplikujem ho dodnes. Dodnes sa riadím citátom, že normálni ľudia sa učia na svojich chybách a výnimoční na chybách druhých. Keď som začal so svojou tvorcovskou cestou, stanovil som si tému a zapísal som si všetkých tvorcov v rovnakej téme, ktorí mali väčší počet sledovateľov jak ja. Neskôr som vzal ten list do ruky a presne ako Kobe, zistil som si, koľko tvoríš príspevkov, ako často ich pridávaš, aký je tvoj štýl písania, ako píšeš text, aké máš bio, čo rozprávaš vo svojich storkách, a ja som začal nielen, že ťa kopírovať, ale vylepšovať tvoj štýl. To znamená, že pridal si 5 naložených príspevkov týždenne, tak ja som pridal 10 a mali o niečo krajšiu grafiku. Nikdy nezabudnem, ako ma Rasto Kiaučin raz označil v komentári, kde sa typek pýtal niečo na štýl, že na toľko tvorby predsa potrebujem celý tím. A Rasto odpovedal, Dominik vytýkač je sám a dokáže produkovať ešte viacej obsahu ako nejaký tím. Ak sa mýlim, Rasto, sorač, už som ten komentár nevedel nájsť, ale pointa zostáva. A ak to pozeráš moc, si to od teba vážim, nezabudol som na to. Blížime sa k tomu, kvôli čomu si klikol na toto video. Ako prakticky kradnúť príspevky a ušetriť tak stovky hodín. Predtým ako sa do toho pustím, pokiaľ ťa toto video zaujalo, budujeme aj tvorcovskú komunitu, kde nájdeš už dnes desiatky hodín kurzov s podobnými tipmi a trikmi, ako tvoriť obsah, šíriť ho a zarábať z neho viacej. Za úplne smiešnú cenu, odkaz nájdeš dole, určite si to pozri. A teraz späť k videu. Austin Kleon je autor, ktorého preslavila kniha Kradni ako umelec. Celá kniha je o tom, že nič na tomto svete nie je nové. Všetko vyplýva z predošlej inšpirácie, či už podvedomej alebo vedomej. Citujem Austina, pokiaľ si myslíš, že niekto vymyslel niečo nové, pravda je taká, že nepoznáš referenciu. To isté je v príspevkoch, 99,9% tvorcov kradne obsah. A buď si to uvedomujú, alebo si to neuvedomujú. Kradnutie môžeme vidieť vo filmoch, napríklad tá známa scénka zo Scary Movie. Alebo v hudbe. Alebo v umení. Tu je známy kameň, v ktorom je vyrytý citát: zlí umelci imitujú, najlepší umelci kradnú. No ale jak vidíš, s preškrtnutým menom Picassa, nahradeným menom Banksy, alebo Banksy.
Takže ja ti vlastne hovorím v tomto videu, že nemusí sa bať kradnúť príspevky. Ale ako to využiť prakticky na našich sociálnych sieťach, aby nám to ušetrilo čas? Kradni virálne videá a príspevky od zahraničných tvorcov. Najprv si polož otázku: stotožňujem sa s touto myšlienkou, o ktorej tento autor príspevku rozpráva? Ak áno, vezmi si túto myšlienku, uprav ju podľa seba, vylepši ju a pridaj ju na svoju sociálnu sieť. Toto stále opakujem, pokiaľ je na sociálnej sieti príspevok virálny, je dosť pravdepodobné, že bude virálny opäť. A ak si hovoríš, že celé toto je divné, neetické, tak ja ti poviem, že najväčší svetoví tvorcovia, ktorých sleduješ, tak veľakrát ani nemáš tušenia, že oni majú celé týmy ľudí, nejakých content hunterov, ktorí hľadajú po celom internete virálny obsah, ktorý môžu využiť do ich tvorby. Ani ti nemusím hovoriť, koľko hodín ušetríš tým, že nebudeš musieť vymýšľať príspevky, ktoré napíšeš, natočíš, zostrihaš a budú mať 10 videní. Pozrime sa na to z diaľky. Pokiaľ budeš brať úspešné príspevky od iných a pridávať ich pod svojím menom, stane sa niečo zlé? Takže z pohľadu tvojho sledovateľa sedím na gauči, scrollujem si Instagram, uvidím tvoj príspevok, ja budem rád, že si pridal príspevok, ktorý ma naučil niečo nové, ktorý mi odovzdal hodnotu, alebo vyriešil môj problém. Z pohľadu hejtera by som ťa zhejtil tak či tak, vždycky by som si na tebe niečo našiel, takže komentár: tento príspevok je starý, ty si ho zobral, ja som ho už videl tam a tam, ti v žiadnom prípade neublíži. A z pohľadu tvorcu je toto zároveň beh na dlhú trať. Vysvetlím: tým, že sa budeš obklopovať príspevkami, ktoré sú úspešné, tak rovnako ako sa hovorí, že čo ješ, tým sa staneš, rovnako verím, že aký obsah konzumujeme, tým sa staneme. To znamená, že tie príspevky, ten štýl písania, to ako tí ľudia skladajú tie vety, to sa na teba nalepí a ty začneš viacej chápať tomu, že aký obsah je vlastne na sociálnych sieťach virálny. Hlavne v tvojej téme. A nakoniec už za krátky čas uvidíš výsledky, ktoré ťa nakopnú tvoriť ďalej. Lebo budeš mať zhliadnutia, čo znamená, že budeš mať lídy, čo znamená, že budeš mať viacej predajov. A takým spôsobom aj ty konečne precítiš tú krásu tvorby obsahu. Moc ti držím palce, ďakujem, že si toto video dopozeral do konca, vidíme sa pri ďalšom. Čau.